Ahojte, moje meno je Mišo Palko, som z kasovie Realitas a dnes vám prezradím tri veci, ktoré keď sa spoja a dajú dokopy, urobia z obyčajného bytu ten najlepší byt vôbec. Prvá vec je perfektná lokalita. Keď vyjdete z domu a do 200 metrov máte školu, škôlku, supermarket, kaviareň, kino, pizzériu, reštaurácie, detské ihriská, športoviská a park. A to všetko na sídlisku Sekčov na Sibírskej Peči. Druhá vec, ktorá robí z obyčajného bytu ten najlepší, je tento krásny výhľad z najvyššieho poschodia. Čo na ňo hovoríte? Myslím, že nepotrebuje veľa slov. Konečne prišla rada na tretiu vec, a to je samotný byt, ktorý ale musí stáť za to. Tento byt prešiel kompletnou rekonštrukciou a má rozlohu 72 m štvorcových. Skladá sa z dvoch spálni, obývačky, kuchyne, samostatnej kúpeľne a WC. V byte je množstvo vychytených detailov a poďte sa pozrieť. Máme tu krásny biokrb, kde si navodíte úplnú domácu atmosféru. Ak sa vám tento byt páči a ponuka vás zaujala, neváhajte ma kontaktovať na moje telefónne číslo. Ďakujem za pozretie videa.